svete bolo vybudovanie verejnej toalety v centre Chicaga. Odvtedy prešlo 100 rokov, no a za toto obdobie boli založené mnohé Rotary kluby a realizované mnohé projekty v mene verejnej služby. Súčasťou celosvetového spoločenstva Rotary International sa 29. októbra stali aj trenčianski rotariáni. Deň, kedy sa Rotary klub v zakladaní Trenčín stal súčasťou celosvetovej rodiny priateľov v nezištnej službe, bude súčasníkom a snáď aj ich potomkom pripomínať Lipka, ktorú na počesť 100. výročia založenia celosvetového spoločenstva Rotary International zasadili v parku Milana Rastislava Štefánika v Trenčíne. Do jej koreňov ukryli odkaz budúcim generáciám viažúci sa k tejto udalosti. Služba druhému pred vlastným záujmom, to je hlavné motto, ku ktorému sa hlási aj trenčiansky Rotary klub. Rotary klub v Trenčíne za dobu svojej existencie podal niekoľko benefičných podujatí a výťažok týchto podujatí smeroval na občianske združenie Sclerosis Multiplex. Pomohli sme na domu opatrovateľských služieb DEMI, podporili sme občianske združenie Betlehem, naštartovali sme jeden významný program boj proti depresiám, pomohli sme občianskému združeniu Maruška takou veľmi zaujímavou akciou, kedy sme predávali punč na námestí v rámci Vianoc. Spoluorganizovali sme veľmi navštevované a úspešné a zaujímavé podujatie Skautská bašta práve v súčinnosti s 32. skautským zborom trenčianskym a podporili sme výtvarné spektrum a výstavu obrazov amatérskej tvorby. Benefičná činnosť klubu by sa mala dňom jeho začlenenia do medzinárodného spoločenstva ešte viac rozšíriť. Naša činnosť sa samozrejme bude upriamať nielen na domácu činnosť, ale aj službu obcí, službu mládeží, medzinárodnú činnosť a práve týmto dňom máme takový pouvoir s touto činnosťou začať. Všetko sa začalo pred 3 rokmi, kedy sa v Trenčíne začala formovať skupinka priateľov. Zoznámili sa z Rotary International, začali zakladať Rotary klub a naplňať podmienky členstva. Na ustanovujúcej schôdzi zložilo 21 členov Rotary klubu Trenčín svoj inauguračný sľub. Klub Rotary má mať celé spektrum profesí v rámci svojho pôsobenia. Jediné maličkosť je v tom, že do Rotary klubu sa pozýva. A my samozrejme takých ľudí nájdeme. Aj ich máme tak nejak, dá sa povedať, v našom vizíri, alebo tak, že týchto ľudí budeme a samozrejme radi pozveme a radi ich v Rotary klube Trenčín privítame. Rotary kluby dnes pôsobia v 165 krajinách. Ich členovia tvoria celosvetovú sieť podnikateľských a odborných vedúcich osobností, ktoré dobrovoľne venujú svoj čas a schopnosti v prospech služby druhému. Je to pre mňa vzácna udalosť, pretože o Rotary klube som sa dozvedela v podstate nie dávno a bola som veľmi príjemne prekvapená, keď som dostala možnosť stať sa členkou Rotary klubu. Je to veľmi záväzujúca záležitosť a som rada, že som medzi nimi. Svedkami ustanovujúcej schôdze v kongresovej hale hotela Tatra boli aj pozvaní hostia. Medzi nimi aj zástupcovia občianskeho združenia Displus, ktoré svoju pozornosť venuje deťom s dysfunkčnými poruchami mozgu. Samozrejme, že sme veľmi radi, že Rotariáni si vybrali práve občianske združenie Displus. Práve pri tomto narodení 29. oktobra toho Rotary klubu v Trenčíne sa robila zbierka na našu spoločnosť v hoteli Tatra. Za to im chceme veľmi poďakovať. Rotariáni v Thajsku budujú hospic pre obete AIDS. V Hondurase pripravujú pojazdné knižnice pre deti. V Anglicku rekonštruujú počítače a poskytujú ich školám. V Turecku pracujú na zaistení pitnej vody pre 21 dedín. A to je len veľmi skromný počet príkladov snahy urobiť svet lepším. Bodaj by sa v nej darilo aj trenčianskym rotariánom, veď príležitostí na službu a pomoc druhým je aj v Trenčíne dosť.